Hello, dobrý deň. Je tu ďalší deň a ďalšie videjko od vás. Ja som sa rozhodol dneska urobiť také pekné tri replejky. Dva sú samozrejme ako keby týrov takých tých našich obľúbených. No a tento samozrejme bude for fun, takže ho trošku zrýchlime hneď z úvodu, pretože tuto to bude akože veľká ržba. Je to také zábavné. Sem tam mi dojde do mailu aj niečo tohoto charakteru a podobné, že človek si v podstate povie veľká sranda a zábava, pretože je to fakt celkom pekne vidieť, akým spôsobom sa v tej hre bavíte a že vždy to není len o týre 10 a renke doha podobne. Došlo mi to samozrejme s textom, že pozeral som u teba týr 3, tak pozri sa, čo sme my urobili na týre 2. Pretože nejako treba získavať tie divizné hviezdičky, takže to je pravda, to je pravda. Sú tu možnosti, ako to samozrejme akože vylepšiť. Ja to momentálne zrýchlujem len preto, lebo viete, že ten tier 2 je celkom taký akože pomalší, tak je tam že plus 1 na rýchlosti, ono by to bolo normálne takto. A je to for fun videjko, tak nemusíme z toho robiť fakt, že 20 minútový replay v tomto prípade. A hlavne, ako je tam veľmi veľa botov, takže toto je také hodne zábavné. Chalani sa fakt došli vyblbnúť, čo je celkom fajn. Jako musím povedať, že mne sa páči, že niekto robí to, čo som proste spomínal. Jako tá hra není len o, ako keby tých nervoch v niektorých momentoch, samozrejme, pokiaľ ti o niečo extra nejde. Ale tá hra je o tom, že dajú sa tu fakt nájsť tie mody, kde sa človek zabaví. Aj tie týry, ktoré sú v podstate možno také akože menej hrané, keď už si na veľkých týroch, tak už nechceš proste hrať tie low týrové loďky a ostatné veci, že už proste chceš hrať ten svoj top tier, však na ňom sa tam expil a je to potom také akože zábavné, že keď dojdeš v podstate na ten low tier, tak si tam doslova dojdeš taký akože pozri sa na to, ako to je bohužiaľ, to sú proste strašné veci. Inak celkom vtipne samozrejme sú tie momenty, že nakoľko ono, je to stále random samozrejme a keďže na tých low tieroch ono to doplňa tých hráčov aj botmi, pokiaľ nie sú teda v týme, kdežto na vyšších tieroch vám to automaticky pustí bitku s menej hráčmi, tak toto doplní botmi do full stavu. Tak je to proste celkom také akože vtipné, že čo sa tu niekedy dá a nedá udiať. A bum, no jo, pán prežil, to bol zrovna hráč. Je to taká zábavinda, keď dojdeš a pobúchaš. Ja musím teda povedať, že niekedy, ja som mám taký den, že s Tachibanami zrovna robil súťaž. Pozri sa na to. Tachibana, ja mám o to na palube. Toto bolo presne o tom, že ako dať proste mega, mega počet killov a jak to proste vybúchať. Viem, že som replay z toho robil. Je to v podstate ako dá sa s tým neskutočne v podstate vyhrať s tou loďkou. A ešte ako náhle fakt chytíš toho krakena a ešte ťa to začne healovať. Čiže normálne samozrejme tier 2 heal zabudný na dedičko. No tak je to akože úplná paráda, vrátanie reloadu a ostatných vecí. Vidíš to, to je proste, jaké je to hnus, kámo, 6 kg a 68 000 na tier 2 je neuveriteľné a to sme ešte neskončili však ako. Proč by sme to ako delali, pozri sa. Tak to je kill číslo 7. Je to vtipné. Je to akože, kto sa chce zabaviť, taký zase návod na to, že keď máš nerva na tíre veľkom, dojdi na tier 2 a budeš mať všetko, to pozri. Úderný tým, dívaj, všetky medaily 250. Ako, je to vtipné, je to vtipné, je to milé, ja fakt, akože fakt to doslova radosť, to nemám čo veľmi komentovať. Je to v zrýchlenom mode, hovorím, toto je normálna rýchlosť, len ako kto by sa chcel kúpať na tier 2 v normálnej rýchlosti. Tak som to dal, že plus 1 teda, aby to išlo akože trošku rýchlejšie, aby to bolo také akčné, však ono aj tak o to ide, že to fakt akože zábavím dá. Ale tá súťaž s tými Tachibanami vtedy malá, akože tam doslova si pamätám, že tam tí ľudia sa prekonávali. Ako počet kilov na tým bol neskutočný. A ako je to brutus, teraz už máme 8 z 12. Takže ono to zase robí niečo. Ako dať si 8 kiličkov, není úplne málo. Damage 77 000, za to by sa nehambili ani na tier 9. Dokonca ani na desiatkách niektoré lody, no DDčka jednoznačne ne. Keby si na desiatkách dal 8 kg so 78 tisícami, tak to PR-ko na konci by vyletelo úplne niekam do nebies, takže a toto hráme na tier 2. Je pravda, že áno, je tam veľa botov, ale ako tiež sa musíš vedieť trošku obracať. Veľmi k tomu pomáha to Yamamoto, to musím ako povedať otvorene, že to Yamamoto je proste v tomto absolútny beast. Tá, bude výžer. Je to tam, kill číslo 9.
To je proste strašné, tam už nemácky hráč, no ty vole, divé, 8 kg. Tam nám niekto horel, mám taký dojem ešte. A, to je kill číslo 10. Takže, ej, to no, také, čo ti poviem. Keď proste očakávaš, ako to dopadne a dojde ti takto, ja to trošku zväčším, nie je vidno celý ten Windows, ktorý by za to poslal. Jako, pozri ho. Forfam videjko. Damage na DDčko. A v akomkoľvek týre je toto slušný damage na DDčko. Počet kilov 10 je proste nechutnosť. Trikrát ničivák, ako je to hodne vtipné. Ale oni sa fakt zabavili. 1600 base expov na týre 2. Kokos to je ako... No môže byť, no hovorím, veľa, bo to bolo, ale... Zarobené, vybavené, vykilované, vyčistené, kokos, no úplná paráda. Aktivujte Windows. Tak, aktivujte Windows. No tak to odpadnem. Dobre, a Windows stojí 4 eurá. Upsiho. Ale akože je to fakt vtipné. Ujedeme si díky moc za takýto hodne príjemný replay. Vždy ma to fakt poteší, pokiaľ si ľudia v tej hre nájdu nejakú fakt blbosť a zábavku a úplne sa na tom dokáže odreagovať. Ja si myslím, že toto je jedno z tých videí, ktoré... Ako asi nepotrebujem ani dlhší komentár. Je to super. Dík moc, určite vás to ostatní tiež pobaví a skúste si to fakt. Vyskúšajte sa niekedy vrátiť na tie loutyry a pozabávať sa so všetkým, čo tam nájdete. Takže díky moc a my sa počujeme v ďalšom videu.